Hello everybody, welcome back. Dobrý deň, opäť vás vítame v golfovej škole Breta a Martina. V dnešnej epizóde sa budeme venovať fittingu, respektíve úprave palíc na mieru. Ako vidíte, Brett momentálne odpaluje zo špeciálnej podložky, kde sme mu špeciálne upravili palicu, kde sú rôzne nálepky, ktoré nám ukazujú, či trafil korektne alebo nekorektne. Tie nálepky, ktoré sa nachádzajú na hlave palice, sú tam hlavne kvôli tomu, aby sme videli otlačky loptičky v momente impaktu. Brett to trafil veľmi solidne, to znamená trafil strednú časť, to znamená sweet spot, ale ako vidíme zo spodnej časti, má trošička dlhšiu palicu, než je treba. To znamená, vymenil som mu ju za kratšiu, pravdepodobne tá palica mu o mnoho viac pomôže, pretože mu sadne presne na jeho mieru. Každý z nás je jedinečne neopakovateľný a preto by bolo chyba, aby ste si nenechali vyrobiť palice presne na vás. Môžeme vyrobiť, respektíve nájsť pre vás absolútne perfektnú palicu, čo sa týka želiez, čo sa týka driverov a samozrejme aj fairwayových driev. Ako vidíte, máme napríklad hlavý palec mužské, ženské, prípadne úplne rozdielne. Podľa výšky, respektíve podľa výkonnostnej kategórie hráča, vieme určiť, ktorý typ mu máme ponúknuť. Keď máme túto časť vybranú, pristupujeme k hrúbke gripu. Šaft je časť palice, ktorá spája grip s hlavou palice. Podľa výkonnosti hráča, respektíve podľa jeho fyzickej zdatnosti vieme určiť, či ten šaft má byť tvrdší, pružnejší, alebo má byť určený hlavne pre dámy. Podľa vzletu a trajektórie loptičky vieme určiť, či doporučíme hráčovi palicu s sklonom draw, neutral alebo fade. Martin has explained everything that's really important about club fitting, and it is important to get the golf clubs which suit you. We hope you've enjoyed the episode. See you next time. Bye-bye.